to budem vedieť tak nejak sformulovať, no. Ono sa to ľahšie píše. No, som Peter Jurkovič, architekt. Robím architektúru a dizajn. Neviem to povedať nejak pošatejšie. Snažím sa robiť architektúru, snáď ju aj robím. Prečo si sa rozhodol spraviť si vlastný blog o architektúre a veciach okolo toho? Prečo som sa rozhodol? Ono to tak asi pramení z toho, že rád fotím a mal som také obdobie, kedy som si myslel, že z toho aj niečo bude a potom som si uvedomil, že to je tiež slepá cestička a vtedy som proste fotil a som publikoval na nejakom Flickri a na týchto veciach fotky a diskutoval som o nich a tak ďalej a potom som s tým nejako prestal a chýbalo mi taký takéto uverejňovanie, alebo ako by som to zovšeobecnil, takže mám to rád proste, keď ma niečo napadne, alebo keď niečo potrebujem povedať, tak je to také príjemnejšie aj zo pár riadkov o tom napísať, ale nejde mi to ešte úplne dobre a snažím sa. No. Aké sú hlavné rozdiely medzi tým byť súčasťou nejakého väčšieho ateliéru a tým byť solo? Základné otázky. Ja to si musím premyslieť trošku odpoveď, aby som nikoho neurazil. No tak je to ťažké. Ja som si tu teda cestu zvolil, lebo myslím, že je pre mňa vhodnejšia. Ako musím povedať, že ako tímový hráč som možno nebol úplne najlepší partner. A teraz som sám za seba a viac mi to vyhovuje, lebo nie sú tam nejaké sprievodné javy, sprievodné pocity z niečoho, čo nesúvisí úplne so mnou. Takže je to ťažšie, je to také zase niečo iné. Viacej človek rozmýšľa o tom, že čo vlastne, ale mne to vyhovuje. Čo by obnášal projekt, pri ktorom si povedal, že do tohoto už jednoducho nepôjdeš? To je dobrá otázka. Na to sme mali tiež v priebehu tej praxe rôzne pohľady. Kedysi by som ti odpovedal na to možno z takého uhla, že aké sú požiadavky a možno niektoré by boli pre mňa nepripustné. Teraz s odstupom času myslím, že je to skôr o tom, či človek cíti, že ten človek, ktorý za nami dojde a chce tú našu službu, aby sme mu urobili, tak je dôležité vedieť, že ten človek naozaj si možno urobil nejaký rešerš a možno došiel za tým správnym človekom a vtedy to je ono. A ak to tam nie je, ak ten vzťah ako klient, architekt je vyvolaný iba nejakým možno takým slepým doporučením alebo niečím podobným, tak vtedy je tá otázka, že či to má zmysel v tom pokračovať, lebo niekedy naozaj sa tie veci nestretnú. Takže možno vtedy, keby som cítil, že je to ako keby omyl, ale nestretol som sa s tým, že by som na takým niečím musel uvažovať zatiaľ. Okrem architektúry sa venuješ aj dizajnu nábytku. Vidíš tam nejakú určitú spojitosť medzi navrhovaním stavieb a navrhovaním mobiliáru? No určite, my sme to tak vždy robili, ešte stále hovorím v množnom čísle väčšinou, a však to tak asi aj je, lebo sme proste jedna banda všetci, to je jedna naša generácia. A vždy sme robili ten nábytok do tých našich vecí, ako keby sme to dopovedali, tú architektúru, takže ja musím povedať, že mňa to aj veľmi baví a je to jedna z tých vecí, ktoré mám na tom najradšej, že proste je to už taká drobná práca, kde sa dá ako keby veľmi jednoducho, bez nejakých odporov a bez nejakých prekážok proste navrhnúť to, čo chceme a to, čo nejak spĺňa tie estetické naše požiadavky na to. Takže ja si myslím, že je to jeden celok, že sa to ani netreba nejak oddelovať, ten nábytok. Keď si aj pozrieme do minulosti, tak každý architekt má nejakú sériu vecí, ktoré potom možno ešte aj rozpracoval alebo niekedy navrhol. Takže mám to rád. No. Ako vyzerá tvoj proces navrhovania? Teraz dojde niekto za tebou, povie, že chce byt a čo nasleduje potom v tvojej režii? Tak štandardne nasleduje samozrejme to, že sa človek nejakým spôsobom oboznámi s tým miestom a s tým čo a kde. A ja teda
chvíľu nad tým rozmýšľam, nejaký rešerš si robím, ale je to skôr o tom, že pri tom listovaní alebo v dnešnej dobe skôr už scrollovaní človeku proste vznikajú nejaké asociácie a nejaké nové veci, takže to mi pomáha na to, aby som to je tak vtipne povedané, že človek si proste listuje v tom časopise a čaká, kým ho niečo napadne. No a takže najprv nejaký rešerš a potom, áno, škicujem, kreslím a potom štandardne to pretavím do tej digitálnej podoby, ale priznám sa, že modely moc nerobím a snažím sa vychádzať proste z nejakej myšlenky, ktorú tam potrebujem dostať a ju tam nejakým spôsobom udržať, takže ide skôr o to, že najprv vymyslieť nejaký vtipný moment, ktorý by potom sa podarilo tam dostať a neviem, jak by som to povedal krajšie. Vyštudoval si STU, teraz robíš oponenta na VŠVU. Vidíš tam nejaké rozdiely alebo nejaké veci, ktoré sú podobné na týchto dvoch školách? No, zhodou okolností včera som tam bol a ja som bol teda veľmi príjemne prekvapený z toho, čo som tam videl a zažil. To bol vlastne ateliér Jana Studeného. A ak to môžem porovnať s tým, čo som zažíval ja na škole, tak to bol diametrálny rozdiel. Keď som to hovoril včera vlastne môjmu priateľovi, kolegovi Marcelovi Zbrilovi, tak ten povedal, že oni to na STUčke v ateliéri Ivana Gertlery zažili tiež, ale ja som takú tú komunitnú atmosféru teda na škole nezažil. A bolo to, neviem, či tam bol rozdiel, no je ich tam menej, určite tam bolo cítiť taký ľudskejší prístup aj od toho pedagóga. Takže rozdiel tam bol z môjho pohľadu obrovský, keď konfrontujem to, čo som na škole zažil ja a to, čo tam tí ľudia zažívajú teraz, že naozaj tam vládla taká pohoda a mal som pocit, že aj tí študenti to majú, že majú na to čas, aby nad tým rozmýšľali a aj priestor, takže veľmi dobrý pocit som z toho mal. Na záver, vedel by si dať nejaké tipy študentom architektúry? No, neflákať to ako ja, ale to sa asi ľahko hovorí. No závisí od toho, na akej škole sa ocitli a aké majú podmienky samozrejme. Ja som tú školu dosť odignoroval, sa musím priznať a možno toho aj niekedy ľutujem, lebo ten akademický proces som proste neabsolvoval tak, ako by sa patrilo. Ale to s tým myslím, že nesúvisí. Keď sa človek ocitne na tom správnom mieste a keď mu to ide a keď má na to, tak sa to potom dá. No. Ja si myslím, že treba vždy ísť za nejakou myšlenkou a netreba sa snažiť o možno nejaké napodobovanie alebo nejaké také povrchné schémy a treba si vždy vymyslieť niečo svoje a za tým si ísť a nech to je aj možno proti tým tendenciám súčasným alebo proti prúdu a možno je to aj smiešné a trápne, ale to je to najdôležitejšie na tom, ten svoj štýl si nejakým spôsobom udržať. A hlavne v dnešnej dobe bezenov a archdaily blogov, ktoré proste chrlia neuveriteľné množstvo akože krásnych vecí. Takže tam sa asi dá ľahko spadnúť. My sme to ešte nemali, takže ja si to neviem predstaviť, že keby sme počas školy my mali tieto možnosti, že čo by vlastne vznikalo na tom stole vtedy. Lebo vtedy, keď sme si chceli niečo naštudovať, tak sme museli ísť do knižnice a požičiavať si časopisy. Takže teraz je to asi o to ťažšie si nejakým spôsobom udržať nejaký svoj názor na to, alebo svoj rukopis si vytvoriť. No a tak na škole, no, vzdelávať sa, snažiť sa. No. Ale